Dneska vítam o toto video. Dneska to bude, že speedrun. Ešte som to nehral a uvidíte v tomto dnešnom videu. A že sa vám toto video bude páčiť. Pripájam sa. Budem 5 minútový. No, tento sa mi vôbec nepáči. Tento je že úplne otrasný obrazok. Taký druhý. No, ten sa mi aj celkom páči. Dáme mu zas na ho 5. Dve mu dám. Ako podobá sa, ale ne až tak moc. Jeden dám. Tu nedám žiadny. Tu nemá ani obrázok. Ale hente sa mi úplne že páčil. A víťaz Gratulujem. Ja to som si myslel, že som to ja. Jakú peknú postavičku má anime. Beginner, ja som beginner, ne? Ja pekne kreslíš. Ti veľmi gratulujem. A hento dobre nakreslil ten obrazok. Watermelon, to neviem, jak mám nakresliť. Viem, že to je gula. No sa chýba ten, počkaj. Toto. Dáme počkaj na zeleno. Hop. Takto. Trošku tam dám. Takto. A mohol by som aj takto dať, že je to tam takto. Toto takto zamalujem. Tu dám červený trojuholník. Trošku gumy. Hop. Ceruzkou. Čierna. No, tento melón sme tak. Tam sú tie jadierka, neviem, ak to má nakresliť jadierka. Toto je melón, jak to má vypadať. Toto viem, že je takýto tu. Tak to vyzerá, keď odkloníme. Napíšeme, že je melón. Abo že je my. Takto. To píšem moc veľkým.
Presne tak to vypadá. Musím počkať. Už tak je 4, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Neviem, či to hudba je copyright. Ale uvidíme. No, ten sa mi celkom páčil. Sú to také 4 dám. Tam 5, ten sa mi páči celkom. No, tento sa celkom snažil. Keď vidíte tú peknú podobu melónu. Čo mi moc nepáči. Tam také biele jazierka tam nie sú. Skôr také šotkaste. Kde môj melón? Som zvedavý, koľko som dostal. Tam sa mi celkom páčilo. Dám 4, lebo sú tam také nedostatky. A víťaz je asi hovorím, lebo ten vie dobre kresliť. 6. Ja som 6. 6. To je pekná, ne? 6. Koľko mám? Takže toto je 1, 2. Toto je 3. miesto. 1. miesto. A 2, 3. No a z tohto videa to je všetko. Keď sa vám táto hra ľúbi, tak môžeme si natočiť aj pokračovanie. Mne sa akože moc pokračovanie nechce robiť. O to záleží na vás, ako napíšete, že by sme mohli robiť. Či Hamburg, alebo henteké blbosti. Takže to musíte vy napísať do komentáru. Takže zanechajte like, odber a koment. A keď tak napíšte do videa, že takto, počkaj, to napíšem, tak, si, naj, a takto tu. Takto to treba, raz, 2, si, naj, hore a dole. Takže keď sa vám toto video ľúbilo, tak viete, čo máte robiť. Chcel by som mať 21 odoberateľov. Hľadám, že to dáme.